No dnes tu mám Seat Terraco, konkrétne jedno svetlo, ktoré vlastne má problém s tým, že tam nesvieti DRL-ko, teda svieti, ale už to je na žlto. Takže pánko neprešiel STK-čku, no plus si budeme meniť toto. To staré logo vymeníme za naše nové logo. Tu mám krabicu, ktorú si otvoríme, malo by tam byť lipko na moje R-ko, no a ešte tu mám zo včera spomínanú vapku, kde môžeš robiť takýmto nastavcom podlahu, ale primárne by to mal byť nejaký car kit. No a mám tu nový vysávač, ktorý si za chvíľočku ukážeme, prečo som vlastne kupoval a všetko sa dozvieš. Čiže nové logo mám nahodené. Dosť to takto oživilo, lebo tie staré farby boli také jednotónne, jednoduché, toto tak svieti, hej. To je to, čo som vlastne od toho chcel, aj to svetlo. A máme tu spomínané Terraco, ktoré má problém s denným DRL-kom. Ukážeme si, ako to vyzerá. Tu držia len dva šruby, to vyberieme. Ja som to už odpájal, môže sa pozrieť na stav tohto svetlovodu, že je vlastne zničený. No a takisto tá jednotka, to DRL-ko je zničené, vidíš, že to je tu úplne spálené. Problém bol ten, že to svetlo sa prenašalo v žltej až hnedej forme. Normálka. Takže toto sme objednávali nové. No a toto sa pokúsime opraviť. Už si možno prišiel na to, kde využívam najviac tento vysavač. Takže mám to tu takto upevnené a pokúsim sa teraz toto vybrúsiť. A nechcem, aby vo vnútri svetla boli nejaké piliny z toho, tak vlastne si to takto pripevním, zapnem vysávač a budem brúsiť, koľko čo dá. Tak, aby sa to svetlo prenášalo, aby to nebolo poškodené. Použili sme trošku našej roboty, našich kúziel a máme teda, keď sa takto na to pozrieš, máme tu dokonale lesklý povrch. Tá hnedá škvrna stade zmizla. Počkajte, mobil mi nechce zaostriť takto. V podstate je to prehľadné, čisté. Už by to malo prenášať ten biely DRL pasík, by už mal vlastne prenášať biele svetlo z tej ledky. Odráža sa tu žltá, pretože mám tu všade žlté veci, vidíš, je to za mnou. No, ako náhle som začal brúsiť, tak sa toto rozpadlo. Je to také niečo ako vodiaci kanálik pre tieto dve kolíky. Nie je to nič strašné, myslím si, že za opravu to stojí. Buď to už bolo poškodené, alebo z tých otrasov, z tej výbračnej brúsky. Nie je to nič také podstatné. Myslím si, že to za opravu aj tak stojí. No a ideme si rozbaliť vlastne. Toto máme prichystané. Tu dáme už len tú novú jednotku a všetko fičí. No a ideme si rozbaliť ten balíček s tým lípkom. Ajajaj. Čo to tu len môže byť? To rozbalené z tejto strany. Tu nejaká sada šroubikov. Ideme to vyťahnuť. Co to je? A malo by to byť vlastne to lípko, lebo ono by sa malo skladať z troch častí. Čiže máme dva a máme tretie. Takže v podstate nám prišlo lípko. Už tu viac nič nie je. Tak, ideme si to dať na stôl a nejako prezrieť. Prvá časť. Čo to je? Toto bude bočná časť. MK6R. Áno, máme MK6R. Ale toto je pekné. Toto je aj nalakované. No, poď preč.
toto bude bomba. Toto bude bomba. Myslím si, že pokiaľ som dobre pochopil, podadiaľ to sedí pôvodný nárazník a toto všetko asi trčí von. Pravdepodobne. Tak to bude masaker. To bude masaker. Tak mám tu všetky 3 časti. Tu je trošku nejaký prach vlaku. Absolútne to nevadí. Vyzerá to akože Vyzerá to Čiže máme strednú časť, 2 bočné. Toto dáme dokopy, nahodíme to na auto. Brutál. Paráda. Jajajaj. No sa teším. Dnes som mal na pláne už dokončovať garáž. Chcel som vrtať do betónu diery na stojky. Ale vonku je momentálne také počasie, že sa to nedá. Toto vyzerá vonku. Žiadna sláva. Som uväznený vo svojej vlastnej garáži, ktorá je momentálne stále na prd. Ale mám tu aspoň ohrievač, ktorý si viem zapnúť, takže je mi aspoň teplo. Rozmýšľam, že momentálne som ja pozastavil objednávky, takže chodí mi tak menej svetel. Relatívne mi chodia svetla, ktoré sú urobené rýchlo. Pre mňa bezbolestne a je to kvôli tomu, že pracujem na tom garáži. Chcem to mať už čím skôr dokončené, aby to v lete bolo na úrovni. Plus strašne mi to minulý rok chýbala klíma. Potil som sa, sú tu stroje, ktoré vytvárajú veľké teplo, takisto stroj na lepidlo vytvára teplotu až 300 stupňov aj okolo neho. Ukázali sme si vlastne to Lipko, ukázali sme si Seat Terako, ako som to opravil. No, táto oprava vyšla zákazníka 200 €, a to už aj s novou jednotkou dozadu, čiže je to veľmi slušná cena, keďže nové jednotky sa pohybujú od 200 €. Ak by si mal záujem, viem ti to takto nejako približne s tou cenovou ponukou urobiť aj tebe, ak máš s tým problém, majú s tým problém tie Seaty. Inak toto svetlo je totožné, má to Terako, má to myslím Leon a má to ATK alebo Altea. Viem, že 3 značky zo Seatu sú tam podobné. Svetlo je to isté. Ak ťa to video bavilo, tak určite mi daj like, nejaký komentár, aby sa to šírilo medzi viac ľudí. Ďakujem ti, že si to dopozeral až do tejto chvíle. Stále sa pozerám tu ale kameru mám mobil tu, takže vyzerám jak blbec, ale snad si časom zvyknem.